máte slovenského pípáčika maličkého, no tak hold mám, no. Nemôže byť každý obdarený, určite mám nejaké iné kvality. Predčasom som tu vydával Reelsko, ktoré pojednávalo o tom, jak sa Koťák a Honza Solfrong mali údajne vyjadrovať strašne škarede, nechutne, odsúdenia hodne o nejakej holke z reality show, kde povedali, že je síce prostorovie výraznejší, ale že by si s ňou mohli napriek tomu užiť. Skrátená verzia takto. Tvrdil som, že si nemyslím, že toto je nejaká urážka, obetie časti tej vety. Na to som dostal nejaký hejt, ktorý ma zaujal, musím povedať, hlavne pretože vraj teda ešte tvrdili takú vec o nejakej holke, povedali, že má vietnamská prsíčka. Až ako taká tragédia. Je to proste pre mňa ako, že má malé. Strašne veľa chlapov, holky, áno, prekvapenie, preferuje malé prsia. By som povedal kozy, ale v tejto korektnej spoločnosti to by som bol asi hneď vypískaný, takže prsia. To znamená, môže to byť aj pochvala, trošku povedaná istým prirovnaním, ale nie som si úplne istý, či to je naozaj odsúdenia hodné prirovnanie, hej? Na to mi tu nejaká nadšená užívateľka Anička píše, že by teda bola zvedavá, keby o mne dvaja chlapi rozprávali, no to by úplne nemuseli dvaja chlapi, dve holky povedzme, hej. Dve holky rozprávali, že by si to so mňou užili. OK, není problém. Že som priestorovo výraznejší, áno, bol som, pracujem na tom, vraj to už je lepšie, ale keby to povedali pred 2 mesiacmi, mali by úplnú pravdu, v pohode, kľudne. A že mám malého slovenského pípáčika. No tak dobre, no tak keby to teda odniekaďal vedeli a bol by to fakt a nie pomluva, tak OK, keby sme my chlapi nosili pípáčiky takto na čele, ako holky majú prsia, že ich môžete vidieť, tudíž okomentovať. My chlapi to tak úplne nemáme, ale keby a bol by to pípáčik a niekto by povedal, že to je taký malý slovenský pípáčik, no tak by som spal dobre, no tak nie každý je obdarený, no pohode, no asi by som sa neurážal, že? Zaujímalo by ma, kde vidíte vy, návštevníci tohto môjho profilu a mnohí asi fandovia podcastu a snáď aj nejakých mojich názorov na tieto veci, nejakú hranicu. Kde vlastne je to prirovnanie už ako za hranou. Samozrejme, keď povieš o človeku, že je tlstý ako prasa, tak to je naozaj ako dehonestujúce, to je proste hnusné. Áno, ale prostorovie výraznejšie mi príde v pohode. Keď sa povie, že má vietnamská prsíčka, to je vlastne milé. Pre mňa je to osobne milé. Malý slovenský pípáčik tiež je pre mňa označenie celkom milé. Nemám s tým úplne žiaden problém. Ako by sa to mohlo povedať fakt nechutne, to nechám na vás, ale ja si osobne myslím, že tam ešte nie sme u tohto výraziva. Teším sa na nejaké reakcie a môžeme si o tom v ďalšom pokračovaní potom pohovoriť viac o tejto prehnanej korektnosti. Myslím si, že je zlé byť Andrew Tate, to je strašné, to je jeden extrém akoby, a potom je rovnako zlé, lebo to je druhý extrém, byť takto extrémne prehnane korektný, že už sa človek naozaj bojí povedať holke alebo holka chlapovi, že je dobrý a že by stál za to alebo stála za to, že by sme si niečo užili. Hej, keď už toto sa bere ako urážka alebo že to je za hranou, úplne presne neviem, kam ako spoločnosť spejeme.